Co to je? Kde to jsem? Jste v nemocnici. Co? A ako to, že žijem? Takže vaše zranenia boli zlúčiteľné so životom. Doriči. Alebo sa na to môžeme pozrieť aj tak, že ste dostali druhú šancu žiť? Musíme zistiť, či je vaša miecha v poriadku. Čože? Toto cítite? Nie. Necítim. Takže bude zo mňa mrzák a už sa mi nepodarí skápať. To, že teraz nemáte cit v nohách, neznamená, že ho už nezískate. A hlavne sa postaráme o to, aby ste tú samovraždu už nemali chuť páchať. Len ho nechajte skápať, hajzla. Keby som mohla, tak ho vlastnoručne zaškrtím. To je kto? Žena, ktorej ste padol na auto. Veď ste nás mohli zabiť, mňa aj môjho 8-ročného syna. Ale ja som nechcel. Vy ste neskutočne sebecký. Mysleli ste len a len na seba. Tak si kľudne skápte. Pokoj, prosím, odpustite. Ale prosím vás, ja som nechcel, odpustite mi. Ja, ja som nechcel. Ja viem. Tak to nikomu nepomôžeme. Áno, sestra, podáme levopromazín. Ja som fakt nechcel pristáť.